6. januára katolícky veriaci na celom svete oslavujú Sviatok zjavenia Pána, ľudovo nazývaný aj Troch kráľov. Pravoslávnym kresťanom, ktorí sa riadia podľa juliánskeho kalendára, začínajú v tento deň Vianoce. Početnej komunite pravoslávnych veriacich v Holíči sa pri tejto príležitosti prihovára prostredníctvom našej televízie aj protojerej Jakub Jacečko. Vo imene Otca i Syna i Svätého Ducha. Vážení spoluobčania mesta Holíč, drahí bratia a sestry, srdečne vás všetkých pozdravujem v novom kalendárnom roku 2023. Je to už presne toľko rokov, kedy sa narodil náš Spasiteľ Isus Christos v malej izraelskej dedinke Betlehem i z tohto Betlehema postupne vyšlo veľké svetlo svätého Evanjelia pre všetky národy sveta. Pravoslávna cirkev Holíči slávi tieto sviatky podľa starého juliánskeho kalendára, ktorým sa riadil celý kresťanský svet až do roku 1582. Aký odkaz narodenia Spasiteľa je pre dnešného človeka? Drahí bratia a sestry, ten istý, ako bol počas celej histórie. Kristus je ten istý včera, dnes i vo veky. Jeho narodením nastala nová éra. Éra hľadania lásky a porozumenia medzi národmi. Napriek tomu vidíme, že aj dnes sa nevyhneme konfliktom, ba dokonca i na našom území Ukrajiny v pravoslávnom svete tiež teraz prebieha vojnový konflikt. Je to veľmi smutné. Nech Hospod Boh pomôže, aby sme sa z toho dostali a čo iné ako modlitba k nášmu Spasiteľovi nám môže pomôcť. Nech všetci, ktorí spôsobili toto nešťastie, hľadajú vlastne pravý zmysel týchto Vianoc, narodenia Krista a práve v tomto zmysle môžeme prekonať všetky konflikty. Narodenie Krista bolo zázračné. My vieme, že už prorok Izaiáš predpovedal, že panna počne, príjme do svojej útroby a narodí syna, ktorému dajú meno Emanuel, s nami Boh. Boh je vždy s nami. A práve vtedy, keď od Neho odstupujeme, keď upadáme do hriechov, do vlastnej vôle, vtedy nastávajú všetky problémy v rodine, v spoločnosti i vo svete. Ako náhle sa k Bohu znovu priblížime, budeme hľadať cestu k Nemu, cestu pokánia, vtedy aj ľudia budú mať k sebe bližšie a budú žiť naozaj v radosti ako jedna kresťanská rodina. Nech teda novonarodený Kristus prináša radosť do všetkých vašich rodín, prináša opäť novú nádej a dúfajme, že tento rok prinesie aj ten vytúžený mier. Christos raždajecia, slávite Jeho.